společnosti, jestli se zúčastnil, jasno, tak on to počte, ale vidíte, no, niektorí ľudia jednoducho nejavia záujem o aktivity, ktoré sa v tých obciach robia, ale ja myslím, že my, pokiaľ budeme starostovať, že tú tradíciu budeme dodržiavať a tak, ako sme sa rozprávali, že skúsime na tomu vhodnejší datum, že urobíme to cez tú zimu, alebo teda cez prázdniny, Vianoce a tak. Takže jednoducho, tí, čo prišli, zúčastnili sa, niektorí sa podarilo aj vybrať, takže my sme teraz urobili nejaké odovzdávanie diplomov a pohárov za tie jednotlivé kategórie. Začneme s tou najhľadšou, a to je...